Prepačte, moja mamka mi volala a tak sa to zase zrušilo, ale ten druhý je už hotový a tento je taký trhajúci a ten je taký fluffy. Takže dám tam ešte trošku. Ale je fakt, že dobrý. Musím povedať, že sa mi podarilo. Je taký trhajúci, pozrite sa, že na rozdiel od toho prvého. Takže nezabudnite dať like na video a to je asi všetko z dnešného videa. Ja sa s vami lúčim a čau!